na Petra. Má nejakú konkrétnu partnerku? Viete čo, má také kamarátky, obidve chodia za ním, ale neviem, či to vôbec bude tá z tých dvoch jedna, alebo bude ešte niektorá nová. Dobre, takže slobodný chalan Peter. 25 rokov. Pozrieme na to, že ako by to tam z ním vyzeralo, čo sa týka partnerstva. No, chodia za ním obidve preto, lebo on sám sa vôbec nevie rozhodnúť vlastne, že ktorú chce. No a realita je taká, že není to z jeho strany akože nejaká taká veľká láska. On si doslova len užíva, je to vyslovene pre rozkoš. Je to viac menej akože niečo sexuálne, ale ďalšiu vec, ktorú tam akože on hodne vníma, je, že sa tak troška obáva aj z jednou, aj z druhou byť, lebo by to bolo finančná záťaž, určité bremeno vlastne pre neho. Obidve mu dávajú najavo, samozrejme, ako chcú byť pekné a ako čo všetko vlastne by potrebovali, a práve kvôli tomu toto je takéto odstrašujúce pre neho, prečo vlastne do tohoto vzťahu ani nechce ísť. Povedz ty. No ja tu vidím takú rivalitu medzi nimi. Proste. A bude tam nejaká tretia ešte? Práve sa na to pýtam. Áno, je to tak, že vlastne váš syn ich tak berie ako sporadicky, on si ich až tak veľmi neváži. Tak, no. Pretože je to len také užívanie. Tak ja tu vidím, že bude tam určite niekto ďalší, avšak vnímam to tu, že musí odísť, dokonca doslova akože niekde ďaleko alebo do nejakého zahraničia, hej, kde môže vlastne nájsť nejakú novú partnerku, ktorá bude pre neho vlastne, keď to môže povedať, tá nejaká sila, hej. No ja vám poviem v takom zmysle, že príde na psa mráz, pretože bude tu veľká záľubenosť a vyslovene on bude ten, kto bude nadbiehať tej novej žene teda. Pretože tu príde úplne niekto iný a úplne ho zmení od základov, pretože je tu zmena. Váš syn pôjde za prácou niekde, bude o tom rozmýšľať už tak budúci rok, okolo marca, apríla. No. V marci bude nad tým už rozmýšľať, že pôjde niekde a tá cesta bude naozaj ďaleko. Takže tam má svoje také životné šťastie, ale o ňoho sa ženy usilujú, ale tentokrát to bude opačne a on sa bude. Ešte, že to bude odmietavá partnerka. Ešte môžem povedať aj toľko, že vlastne keď by do toho zahraničia išiel, tak by to bolo pre neho veľmi vhodné rozhodnutie, prinieslo by mu to naozaj obrovskú silu a hlavne veľmi veľa vedomostí, ktoré by do toho svojho ďalšieho života naozaj potreboval, takže ešte toľko k tomu. A to je ako za prácou by išiel? Áno, ďaleko by išiel za prácou. A to sám alebo s niekým kamarátom? Pozriem ešte, že či sám alebo s niekým. No, má to sprostredkované. Pozrieme to. Ešte na to pozriem. Zatiaľ tu vidím, že sám, i keď je možné, že časom tam skúsi niekoho zo sebou stiahnuť, lebo samému sa mu určite veľmi nechce, mal by tam potom také tendencie sa seba trízniť, že čo to vlastne spravil, že prečo vlastne akože odišiel, ale určite svojím spôsobom ho doženú do toho aj tie rôzne partnerky, ktoré tam pri ňom teraz sú, lebo budú na neho tlačiť a doslova si ho budú chcieť ochočiť, ale hlavne čo sa financií týka a on to cíti, takže on toto nechce. Takže tak. Ďakujem vám veľmi pekne. Tak o tú prácu budem teda počítať s vami, nepôjdem do tej druhej práce. Nie. Určite neocikávajte túto svoju, ktorú teraz máte. To bola škoda. No. Dobre, tak vydržím tam ešte. Ďakujem veľmi pekne. Dovidenia.